Dobre, tak ja snáď budem rozprávať krátko, lebo ja tu rozprávam, odkedy som sem prišiel, až z ďalekého Slovenska. Myslím si, že ma Jiří uviedol dostatočne pre exponovanie, takže ja už možno o sebe budem len málo hovoriť, že prečo som tu. Vec je tá, že prvý deň tohto workshopu som mal pomerne vyčerpávajúcu prednášku na veľmi podobné témy, o akých hovoril Šota. Ukazoval som aj nejaké naše vlastné projekty. Takisto sa zaoberám ja a kolegovia, s ktorými robím, doktorandi na fakulte architektúry, kde ja síce neučím, ale mám tam zhodou okolností doktorandov. Ale aj vlastné projekty, kde sa zaoberáme presne rovnakou témou a snažíme sa ňou zaoberať čo najviac teoreticky. Hovoríme o emergentnom dizajne, generatívnom dizajne. Snažíme sa používať takéto nové fabrikačné nástroje, máme robotické rameno, používame 3D tlač, ale to len preto, aby sme si overili postupy nelineárneho a generatívneho dizajnu. Snažím sa ho spracovávať teoreticky, publikujem. Toto sú tie aktivity, no len stalo sa teda to, že som už o tom prednášal. A tak by som teraz dnes nerád prednášal o tom istom, alebo rozprával o tom istom, navyše dvakrát na tú istú tému, tak som sa rozhodol inak a ukážem vám 2 až 3 moje vlastné projekty, ktoré vznikli v rôznom časovom období. Ja sa vedome už 6 rokov nevenujem architektonickej praxi z rozhodnutia, pretože to bolo čosi, čo ma nenaplňalo a robil som to niekoľko rokov a uvedomil som si, že to nie je to, čo by som chcel robiť. Odtedy sa snažím živiť iba teóriou a učením, čo bolo dlhú dobu veľmi problematické a ťažké a našťastie sa teda podarilo toto etablovať a dnes teda môžem povedať, že sa dokážem živiť teóriou architektúry a učením viac než tou teóriou. A tak ako ma ľudia dnes poznajú, kvôli týmto dôvodom, že som učiteľom, poznajú ma ako človeka, ktorý používa jeden konkrétny digitálny nástroj, používa ho veľmi extenzívne a zároveň ho učí. To je to, čo si o mne ľudia myslia, že som zástupcom jedného jediného, povedzme, softvéru. Skutočnosť je taká, že som veľmi dlho hľadal nástroj, ktorý som ani nevedel, či má byť softvér alebo ceruska, ktorý by mi umožňoval pracovať s architektúrou tak, ako som chcel, navrhovať architektúru tak, ako som si vždy predstavoval. Je fakt, že predtým, než som začal študovať architektúru, som bol trochu programátor a veci som vnímal v nejakých vzťahových procesoch a pomerne abstraktne a ako náhle som začal študovať architektúru, technickú disciplínu, tak som vôbec nerozumel rôznym empirickým postupom a skúsenostiam, ktoré nás učili nás rôzne vzorce, ktoré boli vypočítané z nejakej skúsenosti a už tak vyabstrahované do rôznych konštant, ktorým som naozaj vôbec nerozumel. Ukazovali nám tabuľky, podľa ktorých sa veci navrhujú a ja som to stále vnímal ako nejaký modulárny systém, ktorý má v sebe nejaké väzby a tie väzby sa buď udržujú alebo pretrhajú a celý ten objekt, vec, ktorú navrhujem, sa akoby tak nejak má prispôsobovať tomu a veľmi dlho som nevedel, ako toto robiť, ako to vysvetliť vlastne svojim pedagógom, že toto je to, čo ja robím, alebo chcem robiť, alebo sa mi nedarí robiť. A tak som skúšal všetko možné, skúšal som navrhovať tak, ako som predpokladal, že moji pedagógovia odo mňa očakávajú a ja neviem doteraz, či to je správne, tak som robil také tie štandardné pravouhlé budovy, ktoré sa mi nejak vždy podarilo dať dokopy a vždy mi tak povedali, že tak som to spravil bez nejakých zásadných chýb, ale stále to nebolo ono, až do chvíle, kým som neprešiel z technickej školy na umeleckú, konkrétne na Vysokú školu výtvarných umení, kde som ako v úplne prvom semestri urobil jeden projekt a ten projekt by som vám chcel ukázať. A ten projekt je
podľa môjho názoru zaujímavý z viacerých hľadísk a vlastne nikdy som ten projekt neukazoval na takomto mieste. Ten projekt som kedysi obhajoval a na tých obhajovách som opäť mal veľký problém vysvetliť, o čo ide. Dívate sa na čosi, čo vzniklo v školskom roku 2006-2007, čiže pred 10 rokmi v ateliéri Imra Vaška. A bol to môj úplne prvý projekt takýto a pokúsil som sa použiť nejaký digitálny nástroj, ktorý by mi umožnil robiť veci ako modulárny systém a zložitý systém vzťahov. Zadanie bolo také, zadanie nebolo digitálne principiálne, zadanie bolo také, že bolo treba si vybrať nejaké územie v meste a toto územie prepísať do vertikálneho objemu, čiže inými slovami do mrakodrapu. A to, ako to kto urobil, bolo v podstate tou hlavnou témou toho zadania. Pretože bolo potrebné urobiť taký druh analýz a taký druh rozhodnutí, ktoré by viedli k prepísaniu, no možno fenomenologickému, tej plochej urbánnej štruktúry do priestorovej vertikálnej urbánnej štruktúry. A v tom ateliéri vzniklo veľa zaujímavých projektov, vznikli napríklad vertikálne vinice, ktoré boli také akoby naskladané vedľa seba pásy a každý bol zdvihnutý vyššie a vyššie, tým pádom ten vinič mal dostatočný objem hliny na to, aby tam boli korene. To je jedna vec, ktorá vznikla. Ďalšie interpretácie boli nejaká inšpirácia chodníčkami v parku a tie chodníky boli iba zdvihnuté do priestoru. No proste rôzne voľné interpretácie a ja som túto tému použil na to, aby som spravil niečo, čo som považoval v tej chvíli za veľmi exaktné a snažil som sa nájsť čo najexaktnejšiu metódu, ako prepísať horizontálnu štruktúru do vertikálnej štruktúry. Toto bolo moje územie, čo nie je v princípe podstatné. A toto je mapa časti mesta, ktorú som si vybral, pretože som predpokladal, že v nej nájdem také tie hlavné mestské črty alebo toho mesta, ktoré sme spracovávali. Bolo tam trochu priemyslu, trochu dopravy, individuálneho a skupinového bývania, športovísk a potom dosť veľa prírody a takých tých prírodných oblastí v meste. To územie som si rozdelil na časti, na bloky, nazvime to. Tie bloky nie sú nutne totožné s nejakou dopravnou štruktúrou, ale sú to bloky, v ktorých sa nachádza nejaká jedna zásadná vlastnosť. Dnes by som to zrejme robil inak. Tie bloky som si označil a začal som a zakategorizoval som ich podľa spôsobu kategorizácie, ktorý som v tej chvíli poznal. A to je ten zásadný problém, ktorý tento projekt mal, pretože tá kategorizácia, ktorú som poznal, bola kategorizácia z hľadiska programového použitia. To je to, ako mňa učili architektúru, tak ako som architektúru vždy vnímal a tak ako sa legislatívne vníma. Keď je budova, tak je buď obytná, administratívna, priemyselná alebo polyfunkčná a určite existuje ďalšia obchodná, školská. Pritom tej kategorizácie by mohli byť na modré a dlhé budovy a bolo by to úplne rovnako legitímne ako rozdelenie podľa programovej funkcie. A v tej chvíli, v tej dobe som si také niečo nevedel predstaviť, tak keď si pozriete tú kategorizáciu, tak je vyslovene taká funkcionalistická a štrukturalistická. Takže podľa tejto kategorizácie ja som si rozdelil to územie, zafarbil som tie jednotlivé bloky podľa tej farby, ktorú som práve v tej chvíli tam videl ako prevládajúcu. A celú túto mapu, ktorá je topografická, alebo teda normálna kartografická, som prepísal so zachovaním tej istej topológie do takéto pravouhlého systému, kde som prestal brať do úvahy samotný tvar a veľkosť jednotlivých tých blokov. Jediné, čo ma zaujímalo, boli susedské vzťahy. A toto je jedna z takých tých základných a dôležitých vecí, ktoré sa často používajú aj pri tom digitálnom computational designe.
kedy je topológia snad dôležitejšia než samotná geometria, čiže tie vzťahy medzi jednotlivými prvkami, ktoré sa dajú naťahovať, tak ako ja som to tu urobil, že som ich ponaťahoval do takýchto pravouhlých blokov. Takto som si abstrahoval to územie, ktoré som mal kategorizované teda podľa funkcií. Na to, aby som mohol urobiť ten prepis z toho vodorovného do toho priestorového, som sa pokúsil popísať každý jeden z týchto štvorčekov istými vlastnosťami a tých vlastností som si vybral pomerne veľa, ja myslím, že ich je cez 20, ale to už si naozaj nepamätám. Dole mám v popise napísané, že to gény, čo je samozrejme nezmysel. A tie vlastnosti sú zo všetkých možných oblastí. Čiastočne sú také štrukturalisticko-funkcionalistické, čiastočne sú fenomenologické. Jednoducho, ako by som sa pokúšal popísať to územie niečím, čo viem kvantifikovať, čomu viem dať nejakú číselnú hodnotu. Tak len námatkovo ide o veľkosť, rádius, o to, aký je odtiaľ výhľad, aké je tam znečistenie, aký je tam hluk, aká je tam dynamika, koľko tam mám ľudí, ktorí sú pasanti alebo trvalí, alebo prechodní užívateľia, aktívni, pasívni, či je ten blok viac verejný alebo súkromný. Jednoducho som všetko, čo som si vedel predstaviť, že viem kvantifikovať, som dal dokopy a vznikli mi takéto tabuľky, ktoré som si ja arbitrárne sám z vlastných rozhodnutí vyrobil v programe Microsoft Excel, čiže v tabuľkovom procesore. A naozaj to bolo tak, že som si zobral jednotlivé tie bloky, ktoré som mal na tej mape, očíslované a opísmenkované, a každú jednu z tých vlastností, každej jednej som prideľoval hodnoty od 1 po 9. Prečo od 1 po 9 a nie od 0, to teraz naozaj neviem, pretože by to dávalo väčší zmysel, mal by som normálnu percentuálnu škálu, ale proste takto som to robil v tej chvíli. A zistil som, že Excel má niekoľko veľkých výhod pre mňa. Jednak dokážem pracovať s pomerne veľkými dátami, čo som v tej chvíli v žiadnom navrhovacom softveri nevedel. To znamená, že ja som si naozaj vedel nakresliť objemy a tvary tých území, ale ja som nevedel pridať žiadnu ďalšiu vlastnosť. Čiže tu ja mám vlastnosť obytnosť a ja som nevedel v AutoCADe napísať, že toto má nejakú obytnosť, ale tu zrazu som mohol s tým pracovať a mohol som s tým pracovať ako s číslami. Okrem toho sa v Exceli dá programovať, takže ja som si urobil taký maličký program skript, ktorý mi podfarboval tie jednotlivé bunky, keď už som si ich naozaj očísloval, tak mi podfarbil nejakou mierou šedej, aby som to aj vizuálne dobre videl, že čo mám ako ohodnotené. A takisto, čo je celkom zaujímavé, je, že vlastne som tam mal nejakú pravouhlú mriežkovú štruktúru, ktorú som už mohol čítať aj ako možno tvar. To, čo vidíte, tá veľká tabuľka dole, tak to je iba výrez tej zmenšenej tabuľky, ktorá je hore. Tá zmenšená tabuľka je takýto popis celého toho územia. Čiže každý jeden blok mal každú z tých 20 vlastností obodovanou medzi 1 a 9. No ale zároveň to mi nestačí. Čiže ja keď popisujem nejakú topologickú štruktúru, tak čo bolo pre mňa dôležité, boli aj tie vzťahy medzi dvoma takýmito bunkami vedľa seba, alebo teda medzi viacerými. Čiže každá jedna bunka má teda viac menej 4 susedov. Alebo teda 8, ale ja som pracoval so 4 susedmi. A čo ma teda zaujímalo, boli rozdiely vlastností susedných buniek. A zobral som si opäť tie isté kritériá a urobil som všetky mysliteľné dvojice susedov a hodnotil som, aký vzťah má každá jedna z tých buniek ku svojim susedom. Čiže mi vznikla ešte oveľa väčšia tabuľka a tá už bola generovaná automaticky. Pre každú jednu bunku som mal 4 stĺpce, pretože mala 4 susedov a vedel som popísať nielen, aké vlastnosti má ona, ale aj v akom kontexte sa nachádza a aké väzby má na svoje okolie. Prečo nevieme ísť na ďalší obrázok? Z nejakého dôvodu nevieme ísť, ale teda nevadí. Mám tento istý súbor ešte v inej prezentácii, takže poďme na tú druhú prezentáciu.
A ja dúfam, že tuto to už pôjde. Nejde. No, tak poďme na prezentáciu výkresovú. Toto boli moje výkresy toho samotného projektu. Tu som iba vysvetľoval, o čo v skutočnosti išlo. To je to, čo som vám teraz hovoril. Toto sú tie vzťahy medzi jednotlivými susedmi a ich ohodnotenie. No a toto je tá výsledná tabuľka, o ktorej som hovoril. A teraz, ako toto prepísať do tej priestorovej obálky, ktorú som si z nejakého dôvodu povedal, že tá je takáto. Tam je množstvo takých svojvoľných rozhodnutí a napriek tomu si myslím, že to istý šarm má celé. Takže skončil som v istej fáze, kde som mal tú samotnú mapu, mal som ohodnotené jednotlivé tie územia a ešte aj vzťahy medzi tými územiami navzájom. Jednoducho to, čomu sa dnes hovorí big data. Mal som obrovské množstvo dát a mal som úplne prázdnu obálku. No, začal som ale tak rozmýšľať nad tým, že čo teda s tou obálkou a že či naozaj je taká úplne prázdna. A ona až taká úplne prázdna nie je, pretože ak mám kritériá, ktoré sa nazývajú napríklad výhľad, tak ak mám takúto obálku, tak je viac než pravdepodobné, že na horných podlažiach alebo v horných polohách tej obálky budem mať lepší výhľad ako v dolných a na okraji, na povrchu budem mať lepší výhľad ako niekde v jadre. Naopak, ak mi ide o dostupnosť, tak pravdepodobne budem mať väčšiu dostupnosť okolo jadra a menšiu dostupnosť niekde na obale. A zistil som, že aj prázdna obálka sa dá veľmi úspešne ohodnotiť tými istými kritériami a v tejto chvíli nejde nutne o skutočné vlastnosti, ale o potenciály v tom istom názvosloví, ako som mal pripravené pre tie ohodnotené územia. Čiže ja som mal obálku, ktorá bola úplne plná potenciálov a tú obálku, ak si predstavíte teda ten Excelový tú Excelovú tabuľku, tak ja som si tú obálku mohol naozaj narezať na nejaké plátky a ohodnotiť ju dokonca kompletne priestorovo. Čiže ja som si urobil trojrozmernú tabuľku, lebo som ich mal vedľa seba veľa a každú jednu tú potenciálnu bunku v tom území som si vedel, ako si ohodnotiť a vznikla mi prvotná mapa potenciálov, ktoré keď som ich prečítal, tak som mohol vyhľadať také bunky z toho pôvodného územia, ktoré do tých potenciálnych miest najviac pasovali, ktoré naozaj vyhovovali čo najbližšie tým potenciálom, ktoré v tom území už boli, v tej obálke. No ale to samozrejme nedáva úplný zmysel, pretože v momente, keď začnem tú obálku naplňať a keď začnem meniť potenciály na skutočné vlastnosti, to znamená, že tam naozaj vložím nejaké to územie s jeho ozajstnými vlastnosťami a nie len veľmi približne podobnými, ale aj s jeho požiadavkami alebo očakávaniami na susedov, tak sa mi menia potenciály. Čiže to, čo som ja urobil, je, že som si zobral prázdnu obálku, ktorú som ohodnotil ručne potenciálmi, vložil som tam celé to územie, ako som ho rozanalizoval, tak som rozdistribuoval tie polohy, aby sa mi čo najviac hodili. Keď som to urobil, tak som ich opäť vybral preč a čo mi zostalo, bola nová mapa potenciálov. A tá bola prekvapivo veľmi odlišná od tej prvej a do tej novej mapy potenciálov som opäť začal vkladať celé to riešené územie. A znova som tam vkladal tie jednotlivé bunky so svojimi vlastnosťami a s vlastnosťami a očakávaniami na susedov. Toto som spravil zhruba 20 krát automaticky a vznikla mi úplne nová mapa, ktorá sa stále viac a viac stabilizovala. To znamená, že sa tými opakovaniami stále menej a menej menila, až mi zostala pomerne presná mapa. A tu teraz ja neviem, že či mám ešte jeden obrázok alebo nie, tak evidentne už nemám, ale mám. Ostala mi úplne nová mapa, ktorá bola veľmi dobre stabilizovaná a to, na čo sa dívate na tej ľavej strane, sú v Exceli generované rezy môjim novým mrakodrapom. To, na čo sa dívate vpravo, sú pôdorysy môjim novým mrakodrapom, ktorý veľmi pripomínal vlastnosťami
to zdrojové územie, je tam veľa prázdneho miesta, pretože tak to vychádzalo. Je tam aj veľa kontinuálnych území a to, čo som ja urobil na konci, je, že som jednoducho tie veci do tej obálky povkladal. A to, čo mi zostalo, boli nejaké pravouhlé alebo kubické bloky, ktoré dokopy prerastali tú obálku a vytvárali ten výsledný mrakodrap. A ja som dúfal, že teda tu skončím, ale upozornil ma Imro Vaško, že toto naozaj nie je pekné, čo som spravil a že by bolo teda viac než vhodné z toho spraviť niečo iné ako diagram. A ja som už nemal dosť času a v skutočnosti ani energie, tak som celý ten mrakodrap zmenšil, celú tú operáciu som zopakoval na oveľa menšom území alebo vo oveľa menšej obálke a vznikla mi malá verzia. To je inak okrem iného veľká výhoda takýchto postupov, že ja keď sa to rozhodnem urobiť inak, tak veľmi rýchlo viem urobiť zmenený variant. No a vznikli mi takéto územia, toto konkrétne je, ja neviem, zeleň. Toto je veľmi, veľmi pomalé video, v ktorom sa deje to, že mi pribúdajú tie jednotlivé príbuzné územia, ktoré som postupne vkladal do toho priestoru, až mi vznikla takáto nejaká štruktúra. Samozrejme, už teraz nepracujem iba s tými kubickými formami, ale aj s trochu mäkšími tvarmi. No a ešte stále, keď ten komentár bol, že to snáď nezostane v štádiu diagramu, tak toto ešte stále je diagram, pretože akoby ignorujem veľkosti, ktoré som meral v skutočnosti tým územiam. No a vychádza mi, že mimochodom to čierne je komunikácia cez ten priestor. No a niektoré z tých území naozaj potrebujú byť fyzicky väčšie, čiže pri zachovaní tej istej topológie vzťahov medzi jednotlivými územiami som potreboval dosiahnuť, aby niektoré z tých blokov boli väčšie a tam mi už došli programovacie nástroje, tak som to spravil ručne, jednoducho som ich v tom softveri takto nafúkol. A toto bola moja výsledná forma a myslím, že len vďaka tomu, že som investoval nejaký čas do toho, ako to vyzeralo a že to vyzeralo v tom čase súčasne, tak som úspešne absolvoval ten semester, pretože zrejme hrozilo, že nie. Pretože s Excelovými tabulkami by som asi zrejme neabsolvoval. No, ale toto bolo ten výsledný projekt. Pre mňa je dôležitý doteraz z toho dôvodu, že jednak na ňom chcem demonštrovať, že to naozaj nie je o softveri, ktorý sa používa, ale o metodike. A druhý dôvod je, že práve tá metodika samotná už v tomto štádiu bola, no nazvime ju iteratívna, to znamená, že som pracoval s akýmisi nevypovedanými potenciálmi, ktoré som viac a viac naplňal tým, že som tú istú operáciu opakoval veľakrát za sebou, čo je čosi, čo sa aktuálne pokúšam presadzať ako agendu aj v tých súčasných nástrojoch, ktoré sa používajú a nie vždy sa to dá, pretože je to v skutočnosti veľmi komplikovaný proces a tie dnešné nástroje to nie je celkom umožňujú a ja som to teda nejak veľmi nemotorne robil pred 10 rokmi v tom Exceli a potom som to ručne spracovával ďalej v nejakých ďalších 3D softveroch. Toto sú už len horizontálne rezy. To je jeden projekt, ktorý som vám chcel ukázať a uvažujem nad tým, ako veľmi vás zdržovať ďalšími, ale toto je jeden z tých najstarších, o ktorých snáď má zmysel hovoriť. A ukážem vám, a ja vravím, že ja som sa z rozhodnutia prestal venovať architektonickej tvorbe, ale stále sa snažím experimentovať a uvažovať o niečom, čo by mohlo byť nazvané architektúrou. A vznikajú také akoby mini projekty a ja som raz v komu si povedal, že svoje malé projekty nikdy nedoťahujem do konca a to všetci sa ma teraz na to pýtajú, že prečo tak je. No je to tak preto, že mám nejakú všeobecnú agendu a v momente, keď mám pocit, že už mám vyskúšanú takým spôsobom, ako som chcel, tak už ma prestáva zaujímať ten finálny produkt a preto ani nerobím architektúru, lebo doťahovať veci do konca ma jednoducho nebaví a v momente, keď si hovorím, že je to fajn, tak už je to fajn. Tak to, čo vám ukážem zo súčasnosti, nie je architektúra.
Ale je to vizuál pre firmu, ktorá sa zaoberá internetovou bezpečnosťou a sem sme sa teda dostali a toto je niečo, čo aspoň čiastočne som ukazoval niektorým účastníkom workshopu. Toto je moja agenda, ktorou sa v posledných mesiacoch, rokoch možno zaoberám, a to sú simulácie správania rojov, bioinšpirované morfogenetické postupy, ale to je presne to, o čom rozprával Šota. Logika je tá istá, ten formálny prejav je iný a využil som to, že kto si odo mňa chcel, aby som takýto nejaký vizuál urobil, na to, aby som sa s tým hral a dotiahol to do istého štádia konca, alebo do istého štádia dopracovanosti. A pre mňa toto stačí, ja už nepotrebujem, pre mňa to má všetky tie vlastnosti toho, čo chcem, aby moja architektúra mala, ja už nepotrebujem, aby to malo mierku, materialitu a funkciu, použiteľnosť. A rozumiem tomu, že na toto klienta ako architekt nenájdem, tak ho ani nehľadám. Takže takéto čosi je môj posledný projekt a tiež už má niekoľko mesiacov, ale nie, že by som medzi tým zahalal, ale neboli to také veci, ktoré by sa dali ukazovať ako dielo, no, možno. A neviem, ako veľmi ešte by som mal rozprávať. Povedz, Jiří, mám končiť, alebo ešte ukážem jednu vec? Dobre, tak môžem končiť a keby ste veľmi chceli, tak vám ešte jednu vec, ktorú by som mohol v tejto chvíli ukázať. No dobre. Tak dobre. Dobre, opäť ukážem niečo a zámerne, čo je výrazne iné, než to, čo aj bežne ukazujem na prednáškach. Toto je opäť projekt, ktorý nezvyknem ukazovať. Lebo ja nezvyknem ukazovať projekty. Väčšinou sa snažím argumentovať v oblasti teórie keď som začal prednášať, tak som ukazoval len cudzie obrázky a teraz sa snažím ukazovať čo najviac vlastné obrázky, pretože sa snažím všetky tie veci, o ktorých rozprávam, naozaj aspoň čiastočne robiť tak, aby som minimálne mohol ukázať obrázok. Ale toto je iný prípad. A teraz úplne odídeme od nejakej morfogenézy a takých tých simulácií bioinšpirovaných a jednoducho takýchto postupov, ale stále zostaneme digitálni. Moja kamarátka, výtvarníčka Darina Kmeťová, ktorá pôsobí vo Viedni, ktorej diela takmer vždy vyzerajú takto. To sú kresby takým veľmi tenkým strieborným pierkom. Sú to také čiary, ktoré kladie husto vedľa seba a robí také štruktúry, ktoré vyzerajú ako svaly na papier, ktorý nakoniec takýmto spôsobom inštalujem a pred 2 rokmi požiadala, či by som s ňou neurobil inštaláciu vo Viedni v galérii, ktorá je pomerne rešpektovaná galéria súčasného umenia Mario Mauroner galérii v centre Viedne. Dostala k dispozícii takýto jeden priestor na mesiac a pol na to, aby tam spravila svoju inštaláciu. No a toto je nejaká rakúska pivnica, sklep. A keď mi povedala, že teda, či s ňou nepôjdem do rakúskeho sklepa, tak chvíľku som mal obavu, ale nakoniec, akože nie všetko bolo príjemné, ale nakoniec som bol vlastne veľmi rád. Jednoducho toto je priestor, je pomerne vysoký, klenutý a do tohoto priestoru, nie na jeho povrch, nie na tie vnútorné povrchy, chcela nainštalovať tie svoje diela. No a mne sa nechcelo robiť nejakú veľmi dobrú prezentáciu, aj keď nakoniec som urobil vizualizácie, ale tie vám ani nebudem ukazovať. Jednoducho som rozmýšľal, že ako umiestniť do toho priestoru tie jej kresby, tak aby to dávalo zmysel. No nakoniec sme sa dohodli, že ich umiestnime ako takú priestorovú, no takmer gulu alebo črepiny po výbuchu, ale zase nie agresívne. Chceli sme pracovať s tým, že tie papiere sú vždy vlny a na tých papieroch sú tie čiary vedľa seba husto a proste má to takú tú svoju jemnú estetiku, ale chcelo to nejakú takú výraznú dynamiku. Tak som si spravil v počítači simuláciu toho, ako viem umiestniť tie papiere do priestoru a teda ale nejak v tom priestore musia byť kotvené, pretože to je ten problém toho materiálneho sveta a to je aj ten dôvod, prečo mne sa do neho nechce.
No a tak ale ako by mohli byť kotvené, tak som uvažoval a skúšal si rôzne vlastnosti rôznych materiálov. Pôvodne som si myslel, že to budú nejaké kovové lanká a nakoniec sme skončili pri obyčajných plastových alebo textilných lankách, ktoré sme sa rozhodli upevňovať tak, že ten papier na tie lanká bude upevnený vždy spôsobom, že pod každým papierom bude obdĺžniková alebo štvoruholníková pevné oko siete alebo jednoducho štvoruholník z napnutých laniek a na tie uzly, na tie vrcholy, na tie 4 bude pripevnený ten papier. No ale teraz to má niekoľko úskalí. Ako zabezpečiť to, aby tie lanka naozaj boli napnuté, ako ich umiestniť do priestoru. Toto samozrejme som vyriešil a vyriešil som to tak, že každý z tých uhlov boli vlastne takto lanka chytené a oni tým samotným trením pomerne dobre držali. No ale čo teda sa deje ďalej? Každé lanko ďalej pokračovalo smerom k nejakej stene alebo k stropu alebo k podlahe. Čiže zo stropu, kde bolo ukotvené, išlo k tomu uzlu, odtiaľ bolo napnuté, potom sa znova zalomilo a išlo na nejaký ďalší bod. Čiže sa každé skladalo z 3 segmentov a toto vždy urobili 4 krát. Čiže každý papier bol chytený na 4 lankách a všetky tie uzly boli takto chytané. Každé z tých 4 laniek malo 3 segmenty. No ale tie segmenty navyše museli mať taký tvar, aby zabezpečovali to napnutie. To znamená, že nikdy nesmelo ísť to lanko takto a naspäť, pretože to opačné by to teda muselo ťahať, ale čo vždy fungovalo, bolo, ak to malo tvar Z. Pretože vtedy som vedel zabezpečiť to napnutie. Takže sa umiestnili papiere a urobil som taký ten malý počítačový program, návrhový nástroj, ktorý zabezpečoval to, že sa tie lanká umiestňovali tak, aby zabezpečovali to napnutie a aby sa vždy vedeli kotviť na rozumné miesto v tom priestore. Tých papierov sme mali 16, na každý papier sme potrebovali 4 lanká, čo znamená 64 laniek. Každé z tých laniek malo 3 segmenty, vo výsledku 4. Vysvetlím hneď prečo. A všetky museli byť tak umiestnené, aby jednak zabezpečovali to napnutie, jednak aby nikdy neprepichli ďalší papier, to znamená, že nesmeli zavádzať žiadnemu existujúcemu papieru a táto situácia sa nesmela stať medzi 2 existujúcimi lankami. To znamená, že nikdy sme to nesmeli naťahovať cez existujúce lanka. Pomerne veľa kritérií a najmä teda to, že sme sa potrebovali zmestiť do tej galérie tak, aby tie lanka vychádzali na rozumné miesta. A tuto vidíte, že niektoré z tých laniek sú naozaj veľmi dlhé a sú ďaleko, tak tá optimalizácia prebiehala tak, aby toto sa nestalo. A nakoniec ešte to celé má nejakú svoju fyzikálnu vlastnosť. Tie lanka sú elastické a tie papiere sú pomerne ťažké, tak ešte sme to potom v tej simulácii som to zaťažil a zistil som teda, že čo to spraví, keď to bude zaťažené. Až to nakoniec ako si vyšlo a bolo to fajn a urobili sme nakoniec aj tie vizualizácie a nakoniec teda tí galeristi povedali, že tak môžete to spraviť, bude to trošku taký experiment, ale urobte to. No a vtedy nastal problém, pretože sme to naozaj museli realizovať a ja som tam osobne musel ísť a ja som to osobne musel ísť postaviť. Čo je niečo, s čím som naozaj nepočítal, pretože som si myslel, že nám to nedovolia urobiť. A pritom taká hlúposť, že? Aké to je zložité. No a našťastie som si uvedomil, že najväčší problém tohoto celého nebude zamerať tie diery, nebude povešať to, ale ako náhle budeme mať zavesené 3 tie papiere, tak už tam budeme mať toľko laniek, že už sa tam nebudeme zmestiť, že už nebudeme vedieť sa tam dostať dovnútra a zavesiť ďalšie a my ich máme 16. Vymyslel som takúto vec. Ak sa pozriete z boku, pozrieme sa spredu, čo sme spravili je, že všetky tie lanká nemali 3 segmenty, ale mali ešte pridaný 4. segment a tie 4. segmenty sú tu dole a po bokoch. Všetky tie lanká boli zo začiatku úplne na voľno. My sme to všetko vešali na voľno, na úplne presné miesta, na úplne presné segmenty sme chytali tie samotné papiere a
A toto nám umožňovalo, keď sme tam išli s rebríkom, posunúť všetko, čo sme mali ako záclonu na bok, prísť s rebríkom, zavesiť ďalšie, odísť a zase to nechať spadnúť. Takže celý čas to bolo ovisnuté. Až keď sme mali úplne všetko postavené, tak sme zatiahli tie štvrté segmenty, čím sme to celé napli, zakotvili sme ich a až vtedy to naozaj nadobudlo ten tvar. Toto bolo veľmi riskantné. Aby som nerozprával historky, ale aby som hovoril k veci, vzniklo niekoľko problémov a rozhodol som sa o tomto projekte rozprávať preto, že na tomto workshope sme už 3-krát mali debatu o notácii, to znamená o zápise architektúry. Mne sa to medzi tým vyplo. No a ja som tušil, že nebude úplne možné použiť klasický architektonický zápis, čiže výkres, ktorý bude pôdorys, rez, pohľad, alebo perspektíva, alebo axonometria s kótami. Ale pokúsil som sa o to a vyzeralo to takto. Jednoducho absolútne neprehľadná spleť, ktorú sme absolútne nejako nemohli vedieť použiť. Tak toto nebola cesta. Tak ako inak? Tak mohol som si rozkresliť každý jeden z tých papierov, ktoré boli vlastne také štvoruholníky, tuto vidno ten systém, tak každý jeden som si mohol rozkresliť a teda dúfať, že podľa toho toto budeme vedieť postaviť a stále to podľa mňa nie je ono. Mne sa tam nechcelo kresliť kóty, pretože ich bolo nekonečne veľa. My sme mali nejakých 200 dier v stenách a to proste bolo všetko treba nejak zakresliť a tá štandardná architektonická notácia jednoducho vôbec nefungovala v tomto prípade. No dobre bolo, že som to nepotreboval zadávať, robiť nikomu inému, ale robili sme to my sami. Čiže vlastne ja a ľudia, ktorí boli poblíž. No a takže sme si mohli dovoliť urobiť si nejaký vlastný systém zápisu tej realizačnej dokumentácie. Toto sú rozmery papierov, ktoré sme potrebovali plus minus dodržať, alebo je to ten minimálny rozmer, aby sme ich vedeli dobre uchytávať na tie 4 body. A toto sa nám celkom zišlo a to je pomerne konvenčné, no ale čo nebolo veľmi konvenčné je toto. Keď si opäť otvorím tento výkres, tak z neho sme predsa len čosi použili. A to, čo sme použili, je, že každú z týchto hrán galérie sme si označili písmenom, v tomto prípade B, D, A, G, F. Čiže to boli hrany. A tým, že som vedel, že zameriavať budem ja, že to nebudem musieť niekomu veľmi zložito vysvetľovať, tak každý z týchto, a čo je tiež dôležité, každý z tých bodov, každá z tých dier na stene je ako si označená. Tí, čo poznajú Grasshopper, tak rozumejú tomu označovaniu, ale každá z tých dier má označenie 01, P4, 01, P3. Čo to znamená? Je 0 znamená 0. papier, 1 prvá šnúrka, P4 je bod, point, diera 4, diera 3, diera 0. A takto som mal označené všetky diery, ktoré som potreboval urobiť do steny. No a aby som si to nutne nemusel písať ako kóty, tak vznikla takáto tabuľka, ktorá mne funguje ako dokumentácia oveľa lepšie než akýkoľvek výkres, kde mám označený ktorý papier, ktorá šnúrka, ktorá diera a vzdialenosť od hrán A, B, C, D, E, F, G, H. Toto je niečo, čo viem vygenerovať automaticky a niečo, s čím sa mi robilo oveľa lepšie, než keby som mal nejaký výkres. A toto bolo veľa papierov, teda 4 papiere a podľa tohoto sme zameriavali to množstvo dier, ktoré sme tam mali. Zameriavali sme to 2 dni. Potom prišiel majiteľ galérie s vrtačkou, navrtal nám to v priebehu asi 5 minút. Potom sme 2 dni umývali, lebo tam bola všade tehlá rozsypaná. A potom sme mohli začať pracovať. Našťastie sme mali pomocníkov, ktorým sa mi podarilo vysvetliť, že teda ako nebol to žiadny zásadný problém, ale chvíľku som sa obával, že ak nám majú strihať tie šnúrky, tak to funguje takto, že toto je každá šnúrka má nejaké označenie, takže majú odstrihnúť šnúrku a majú nám označovať, že pre istotu máme
10 cm na začiatku, prvý segment má toľkoto, druhý segment toľkoto, tretí toľkoto, štvrtý toľkoto a toľkoto ešte nechajte pre istotu na konci a označte každú tú šnúrku takýmto označením. Takto nám to označili, nastrihali a my sme to začali vešať na tie diery postupne jeden po druhom a ten posledný, ten zaťahovací kúsok sme nechávali voľný, takto sme to stavali, až sa nám to celé nakoniec nejak podarilo postaviť. Celý dôvod, prečo o tom rozprávam, je práve tá notácia, práve tieto zápisy, akým spôsobom sme robili dokumentáciu, výrobnú dokumentáciu, ktorá je totálne neštandardná. A myslím si, že keby toto robili nejakí robotníci, tak asi sa to urobiť nepodarí. Takže, ale čo sme urobili je, že sme mali takúto kameru a tu sme tam mali týždeň v tom rakúskom sklepe pustenú a snímali sme sa pre istotu, keby sa tam niečo udialo. No a nič sa neudialo, párkrát som vstúpil na nejaký klinec, lebo tam trčali všade z podlahy a robili sme to na boso, aby sme to nezašpinili až do chvíle, kým neprišiel ten majiteľ a nenasypal tam tú tehlu všade. 2 dni sme iba zameriavali, to robíme teraz. No a keď budeme hotoví so zameraním, tak príde on a bude taký dobrý a navrta nám to. A to uvidíte, že to sa naozaj dialo 5 minút. No ja to možno zrýchlim. To, že tam máme svetlo, to nie je preto, že bola noc, lebo však to sme boli v podzemí a tam sme nevedeli, že čo je vonku. A vidíte, ako sa striedali dni podľa môjho oblečenia. Každý deň nové. A potom nás bolo viac a viac. Teplo tam bolo. A vidíte, čo robím? Meriam šnúrky. No a prišiel a navrtal. A bolo. Proste, videli ste to tam? Akože on normálne, že to je ani nie sekunda. On príde a navrta to. Aha. A je to. No a stále nič. No, bol jeden problém, ktorý je ale všeobecný, symptomatický problém akéhokoľvek digitálneho dizajnu a programovania vo všeobecnosti, že kým to nemáte hotové, tak sa nedá vidieť progres. A mal som krátke obdobia, kedy som pre niekoho pracoval a robil som čosi, že som naozaj robil nejaký generatívny postup a niečo som programoval a chodili, že tak ukáž mi aspoň, že čo máš, ako to vyzerá zatiaľ. A že nejako, to kým nie je hotové, tak tam nie je nič. A ja som týždeň robil a bol zo mňa ten šéf strašne nervózny, že ja nič nerobím. On odo mňa nič nevidí a nemôže supervizovať. Samozrejme, no po mesiaci a pol som odišiel sám a už som to viac neskúšal byť zamestnaný. No ale ja si to znova skúsim. A tu sa nám ale dialo to isté a tuto bol naozaj skutočný problém, pretože počas tej inštalácie, keď vidíte, že to ešte stále len tak visí, chodili ľudia a chodili donátori tej výtvarničky a im sa to nepáčilo, pretože to nemalo dynamiku, pretože to bolo ovednuté a proste to nevyzeralo dobre. A oni videli, že to je rozinštalovaná vec, ktorá naozaj nevyzerá dobre. A ona bola z toho zúfala, pretože jej hovorili, že teda očakávali od nej viac a boli až takto kriticky k nej. A tak celému tomu procesu, ktorý bol naozaj zložitejší, než som očakával, ešte sa pridalo to, že sme sa museli nejak podporovať emocionálne, aby sme to celé dobre zvládali. A vidíte, ako my vždy odsúvame tie papiere. No a aby som sa dostal k nejakej pointe, tak toto ide pomaly a tých 16 papierov tam umiestňujeme týždeň. Až príde ten moment, kedy to zatiahneme. My sme to v skutočnosti zaťahovali postupne a sme robili potom ku koncu obrovské množstvo chýb, takže sme už hotové veci museli opravovať. No a teraz sa deje to, že to postupne zaťahujeme, aj keď tak len veľmi opatrne, no teraz sme zistili, že tam je chyba, tak ešte raz. Tak sme to uvoľnili. A až sme to teda pozaťahovali a keď už to bolo, tak prišiel majiteľ a povedal, že však to je fajn. Nasvietil to výborne a v tom priestore to bolo teda nainštalované takto. Ja som si mohol pripraviť možno aj takú finálnejšiu fotku, to video nie je až v takej vysokej kvalite, ale tak čo si uvidíte. No výsledok bol taký, že na vernisáži to malo veľmi veľký úspech. Tu inak vidíte, také čierne bodky sú tam, tak to všetko sú kotvy na stenách. Bolo to takéto, bolo to veľmi živé a dynamické, bolo to veľké.
A na vernisáži to malo veľký úspech a nakoniec to tam nebolo mesiac a pol, ale bolo to tam asi 7 mesiacov a ostatné výstavy sa striedali a táto expozícia zostala. Takže nakoniec ten projekt bol úspešný a ja som veľmi rád, ale do poslednej chvíle to nebolo jasné, pretože ten výsledok nevidíte, kým naozaj nie je úplne hotový. No. A to je všetko, čo som vám chcel ukázať a možno do pozadia ešte nájdem na internete finálny obrázok toho ako to vyzeralo. A ďakujem už. Nebudem vás dostať. Tak to nejde. Že tá konečná verzia, do akej miery bola preniknutelná pre človeka, ako blízko mohol ísť k tomu? My sme ich tam nepúšťali, nebola vôbec, ale už len ten dôvod bol, že my sme tam mali tie zaťahovacie kotvy a tie vlastne robili takú prirodzený blok, lebo to boli naozaj veľké očká kovové, ktoré boli tak husto vedľa seba vpredu, čiže to ti urobilo prirodzenú bariéru a nedostal si sa tam k tomu. My sme nechceli, aby tomu ľudia chodili. Dokáže si potom ten človek užiť tie kresby, keď ani k nim nemôže ísť? Určite. Oni majú štruktúru a ide viac o pochopenie toho princípu. Navyše tam boli ďalšie kresby inde nainštalované. Ja si myslím, že toto nebol problém. Když se ten postup prostě jako hodně komplikovaný, si bavíme po té poslední záležitosti v tom rekoučku. Nepřemýšleli jste o tom, jak mluvil tady kolega o tom organickém postupu, kdyby se to vlastně dělali podobně, ano. Protože to je přesně jako něco opačného, než jak říkal tady pán předtím. To znamená, vy máte jakoby nějakou strukturu jakoby v hlavě, teď ji nějakým způsobem realizujete a hledáte technologické a technické možnosti. Ale ta organická metoda, jestli jsem ji správně pochopil, by byla vlastně jako přesně opačná. Takže máte nějakou ideu prostě v té hlavě, jakým způsobem by tohle mohlo vypadat. A teď prostě vezmete ty hmoždiny a ty šrouby, začnete to rozlišovat bez toho, jakoby, toho plánu. Jakoby. Jo, jenom jakoby spíš návaznosti jako na tu tematiku jakoby předchozí. Áno. Šlo by to, nebo jako, co vy myslíte? Dve odpovede vám na to poviem a budem s vami súhlasiť. V prvom rade ten emergentný alebo nelineárny postup sa môže prejaviť buď v tej fabrikácii alebo pri návrhu. My sme ho pri návrhu mali. Jasné, že sme postupovali podľa nejakého plánu, ale ten návrh bol taký, že sa to samo upravovalo a ja som nevedel úplne presne, kde mi skončia tie línie a naozaj to reagovalo ako systém jedno na druhé. Určite nie do takej miery a toto je proste maličký projekt a samozrejme, ale pri tom návrhovom procese tam aspoň čiastočne tento fenomén bol. Že sa to upravovalo samo v tej simulácii. Čiže urobila sa simulácia, všetky tie chybné verzie sa vylúčili a v skutočnosti to nie je optimalizované, ale taká konfigurácia sa našla, ktorá už bola stabilná a tu sme zastabilizovali a tak to fungovalo. To je jedna odpoveď. A druhá odpoveď je, že áno, dá sa to robiť aj tak, že to budete vešať jedno po druhom a že to budete robiť úplne ručne a úplne bez plánu. A vyskúšal som si to pred 2 mesiacmi, keď moja priateľka podobné čosi inštalovala a požiadala ma, aby som jej pomohol a že máme na to 2 hodiny. Tak som proste, ale tým, že som takýto druh špekulanta, tak som si najprv navrtal pravidelný raster kotiev a potom som sa tak rozhodoval, že na túto a skúšali sme, ale ten postup bol ten istý len vo fyzickom svete a nemohli sme to posúvať úplne ľubovoľne, ale museli sme to pripevňovať len na niektoré z tých kotiev. Samozrejme, že sme z nich použili snad 10%, takže som to mohol naozaj iba navrtať, ale obával som sa toho, že tá štruktúra bude ťažko dostupná, keď presne toho, že keď to budeme napínať, že sa k tomu nedostaneme už s rebríkom a naozaj to začal byť problém, tak preto boli aspoň tie kotvy vopred urobené. Ale išli sme jedno po druhom. Ja toto snáď možno aj nájdem. Protože jako když ty lana předem načešete, to jakoby nevypadá úplně tak, jak jste chtěl. Ale vypadá. Ale když tam přijdete a začnete rozlišovat tu organickou metodou a říkáte si, no, a tak to chtělo přidat, já vím, že byste jim tam nechal 10 cm, že ještě jako by se s tím dalo nějakým způsobem. A to len preto, aby sme vedeli tú kotvu spraviť. Jasný, ale ono to potom nesedí tak, jak by mohlo, takže vy to potom můžete v té organické metodě posunout, jak chcete, aby to měl ten estetický výraz. Zatímco, když budete přicházet tady z toho lineárního uspořádání, tak vlastně je to daný. No, máte pravdu, ale
realita bola taká, tuto vidíte tie kotvy na zemi, realita bola taká, že my sme, na to, aby sme to dobre videli, tak sme si robili značky pri tých segmentoch pomerne výraznou farbou. Čo sme zistili, že začne byť problém vo chvíli, keď sa netrafíme. Ale my sme sa vždy trafili. Jednoducho vždy tie značky vychádzali naozaj na tie miesta, kde mali a pracovali sme presne. Nestalo sa nám, že by sme pracovali nepresne. To je akoby celkom dobré poučenie a pre mňa to vždy prekvapuje, že tak ako je to v plánoch a to aj keď som robil konvenčnú architektúru, tak som bol vždy vlastne, môj najväčší pocit z toho, keď som vošiel do stavby, ktorú som navrhoval, je, že ono to je naozaj tak. To, že ma skôr to prekvapenie, že naozaj to také môže byť, ako som to navrhoval, tak to prevládlo nad všetkým ostatným a tu sa to stalo tiež. My sme sa naozaj trafili, tam neboli chyby. Já bych tomu jenom doplnil, že my jsme vlastně, to jsem ani nevěděl, tenhle projekt, ale dělali jsme instalaci komiksu festivalu v Brně a vlastně my jsme si udělali simulaci, jak by to mohlo vypadat. A pak jsme si vzali ty lanka a pak jsme to tam, protože můj kolega je velice praktický, vzal kladivo a začal to tam bouchat, protože když jsme přišli na tu půdu a řekli jsme si, jak to bude měřit ty body, tak to je strašná práce. No ale chci říct, že to je velký rozdíl, protože tady byl jasný záměr, co chci a chci to přesně. A my jsme potřebovali za den pověsit 300 kreseb, které byly důležitý a ten systém nebyl tak důležitý. A v Brně jsme jako Brno není den. takže jako se to snesli. Dopadlo to jakoby dobře, ale vlastně ten výsledek byl jako jiný. Takže je to moc silný. No. Jestli můžu se tady ještě jednou předchozit, když k tomu. V té simulaci se používal takové, jako ty papíry byly definované jako takové rámečky, nevím, jestli byly planární nebo ne, ale rozhodně měly přímo čáry. A jak to vlastně bylo? To byly ty lanka a na to ta umělkyně natáhla ten deformovaný papír? Áno. To, že sme tam používali boxy, tak to je len preto, že ja som vedel, že on bude deformovaný a že bude mať nejaký objem a to bolo územie, ktoré nesmelo byť narušené iným lankom. Preto to boli boxy a my sme dúfali, že ten štvoruholník, ktorý vznikne, bude čo najbližší obdĺžniku, ale už v tej simulácii sa ukázalo, že sú to nepravidelné štvoruholníky. No a my sme si vytlačili mustry a vtedy na tie mustry ona akoby dopredu pripravovala ten deformovaný papier a keď už to vyšlo, ona v skutočnosti odtrháva z neho okraje, tak poodtrhávala, pripravila a také, ako to bolo, sme to pripevnili. Ale robili sme to tak, že sme do neho robili diery a tým, že zo spodu bol podopretý tými napnutými časťami, tak bol akoby na kúsku steny. Ja som to tak aj vždy vysvetľoval, že my sme umiestnili, tak ako ona vždy umiestňuje ten papier na stenu, tak teraz sme ho umiestnili do priestoru na neviditeľnú stenu. Čiže bola to viac menej rovina, nie vždy to bolo planárne, že tie pnutia to urobili, ale ten papier to zase zvládne. Ale viac menej to naozaj vyšlo planárne a tie pozície nám vychádzali naozaj veľmi presne. Prekvapilo na to, že ako sme pracovali a tak. A toto je ten druhý prípad, o ktorom som hovoril, kde som to vešal ad hoc. Ale vznikali nám tam veľmi často práve tie problémy, že niekedy neviete ani tým, že sa pozeráte aj v tom malom území, v tom malom priestore, neviete nájsť tú trasu toho lanka tak, aby vám nezavadilo ďalšie lanko a toto sa nám stávalo neustále. Ale akože fungovalo to a spravili sme to za tie 2 hodiny a nie za týždeň, ale ja som rád, že sme to robili tak. Je to naplnenie takého ideálu, že takto by sa tie veci mali robiť asi. Tak to som tak dúfal. A neviem, či tu mám z toho aj také nejaké detailnejšie fotky, aby tu bolo vidno, že často sme mali tu s tými lankami problém. No, tu sú, tak sa lesknú v tom tie lanka, ale to proste takisto malo byť čosi v priestore, nejaký stabilizovaný textil. Ale scenografka, takže také čosi. Ja som to fotil tak, aby tam tie lanka nebolo vidieť. No a už na vernisáži najprv sme sa obávali, nevedeli sme a potom už sme sa tešili. Tak keď nikto nič, tak ja vám ďakujem. Pardon, že som bol taký zdĺhavý.